Hey, kilo kilo sabay na lulote. Acha twende. Nani? Acha nafikiri uko pande hiyo. Čože, budeš mať rovno, môžeš okrmiť. Ale prosím ťa. No, tak. Prešacuj, pobotom, môžeš ty. Tak áno. My zaznám, to škoda. To zjdeme tvrdo do neho. Prsami. Prsami, jak Rus. Let's go close the, those ones then. Keď to je červené, to je krava. A pozor, už idú preč. Si ho si
Yup, polri. We good. To tam má niečo zabité.
Go a little bit closer. Go closer there. Males are dark, females are grey. Rozmysleli na poslednú chvíľu. Išli si hľadať iné. To robí divadlo svinia. To majú nacvičené. Hodnú 20 šilingov budeš vidieť, ako one sa budú predvádzať. Zásno, čo to je? Obi dva státne. Oňu, oňu. Dobre, dobre. Dobre, dobre, Jožko. Sava, sava. Greener grass. Just the city. Grass is green. Lots of food. Ale to je pohľa, Ivo. Ide sa tu náli. Saži? Tyko, upustili na náža. Tyko, upustili na náža.